Alebo sa mama aj na onom, lenže sa mu zase sestre zoberie to na pohodička. Jaj. No tak to si, to, niekto si to tak uletel, ale že riadne. Nemal som čas, proste. Tak teraz to je akože útok na mňa, alebo čo? Klav si ako nič. A toto je čo? Mám právo googliť? To kto to napísal, ne? To kto to napísal normálne esej do toho? Kamo, môžem si googliť, aj? Lebo neviem, čo je toto napríklad. Dobre, no. Tak to si uletel, ne? Ja som to jesteho, moja chyba, sorry, chlapi. Čo to? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Nie, kamo. Nie. Čo? No, inak toto mi vyšetlo, ako som to mal nakresliť asi. Jebe, ja som pozrieť sa. OK, aesthetic. Čo sa to ono je? Erupuje sopka, či jak to sa to ono. Vy máte talent na kreslenie, mi príde chlapci. No, ty koko, tak to nie. Chudák hater. 4 chlapí sedia. A toto som nevedel, ako bol Marika. Tak toto. Dobre. Boha, to čo je za autobus, ty koko? Boha, tu na kraje. Slavé. No, tak sa som trafil toto celé. Ja som mal s Danom, takže ospravedlňujem sa za to, čo som tu spravil vlastne. No, ukáž. To je Supreme Backpack. Riadny Supreme Backpack. Takto, Kenzo. Viete, čo je Kenzo? Nejaká rúža vo voňavke. No, povedá to. Ty ako toto, kto spravil? Daj. Ty si uleteli, chlapci. To je čo? Kamo, fakt akože neviem, čo je do toho. Neviem ani ja. Ej, ako si uletel. To si si strašne uletel. Ty nechuťáci pojebaný. Vyskurvenci. Ty si to začal. Ty nechutný piču si. Jo! Čo to nie je, ty kokos? Fuck! To nie je, no ideme na bezvedie, ja viete. Ty ideš. Marek, trošku tu máš, by som povedal. Trošku tu máš. To je ruka, ja som si uvedom, že to je hento. Jaj? Toto nedávalo zmysel, kámo, ja som neviem. Tak, prečo párky? Neviem, prečo gáva, to ako párka vyzerá. Do tej párky? A tam je horčica s kečupom. A chlapci, teraz sa nesmejte, hej? Ale ja mám najlepšie, ja mám najlepšie. V podstate, Aram si nakreslil, no? Nie je to až tak zle. Ojoj. To je to aj. Mne to nie je. No tak toto ty... Tak, počúvaj. To si mohol, fakt akože... Gory, nekde normálne. Aha, ale trafil si. Čo tu akože vlastne znázorňuje džunglu? Dobre. Ja som tam nazval celé meno dopísal, hej? Tom Flamey. Aha. Nemá byť, no. Ak toto mal byť Tomáš? Aha. Prečo? Dobre chlapče, ale toto keď uvidím Mišo, tá briadka, turecká čiapka na hlave. Okej. Okej.